utrátiť. Teď. No, ahojte všetci, som veľmi rád, že som sem k vám prišiel. Ja som vám prišiel porozprávať, ako to je, keď chlastáte kalko. Počul som, že vy to nemôžete piť. No, my na Slovensku pijeme a potom čuráme na báze. No, počujte. Potom nás bolí hlava. Ja vám musím porozprávať, ako to je. Bolí nás hlava, keď sa oženeme. Som rád, že vy tu nepijete. Ja som vám vysvetlil, že potiaľ to, normálne až potiaľ to, sme všetci tam úplne nazývaní. Ale nevadí, lebo keď vám poviem, že my tam čapujeme, normálne, že tam tie alkoholy nám vytekajú potom z očí a z pusy a potom chlapi sa menia na baby a strašne veľa buzerantov je na východe. No ale to sú, áno, oni sú v prvom rade takí opití všetci, ako jedničky si hovoria, že jedničky. Ja napríklad som tiež si dal... Som sa teda ako vymočil z toho veľa, ale počúvate, vy nepíte. Vy nepíte, to v Čechách, vy budete všetci v šíku obchodovať krásne a nebudete chlastať. Ale u nás na Slovensku chlastáme viacej. Počúvajte ma. No, peniaze nemám, ale vy konkrétne vyzeráte, že máte, čo? My sme išli vedľa a ja... Naše domáce